Pán Fedor, ste počuli teda tú nahrávku Gorily, ktorá bola zverejnená? Vypočul som si, nevypočul, ale čítal som viaceré informácie ohľadne toho, takže čítal som ten spis, keď bol zverejnený vtedy na internete. Teraz som ju nejak špeciálne neštudoval, ani nepočúval, ale viem, že je vonku. Neplánujete si ju vypočuť tú nahrávku? Ale ktorú tú pasáž by ste si najradšej... Priznám sa, že je pre mňa mimoriadne odpudivé akože počúvať súkromné konverzácie a prepisy rozhovorov a podobne súkromných rozhovorov. Toto je však zase mimoriadne odpudivé z toho, že to vychádza na povrch informácií, ktoré hovoria o zlyhávaní aj štátnych úradníkov, aj vlastne celého systému, ako keby štátu, fungovania štátu. A to je niečo, čo nechcel by som hľadať asi, že niektoré, ako by som nazval, že niektoré bulvárnejšie alebo takéto zaujímavejšie rozhovory, ale jednoducho pre mňa sú zaujímavé možno pasáže, kde sa naozaj hovorí o tom, že aký vplyv jedna finančná skupina môže mať na fungovanie štátu. Dá sa tak povedať v úvodzovkách, že za SDKU tam bola teda Bubeníková, sa tam rozprávala a bola vtedy šéfka Fondu národného majetku. Ako vnímate, ako ste ju predtým vnímali, ako ju vnímate po Gorile? Prekvapilo vás to, že bola v tom byte? Priznám sa, že nepoznám ju osobne, takže neviem ju nejak kategorizovať zo hľadom nejakú osobnostnú integritu alebo osobnostnú výbavu. Samozrejme, že ma prekvapilo, že vôbec nejak takto vysoký úradník mohol viesť takýto typ rozhovorov s vysokopostavenými ľuďmi z finančnej skupiny, a takže je to obrovské sklamanie určite. Čo je ale dôležité, čo chcem povedať, je to niečo, čo je naozaj odpudivé, poukazujúce na zlyhávanie štátu v mnohých oblastiach, ale chcem poukázať aj na to, že je dôležité, keď štátne inštitúcie niekedy aj fungujú. A Gorila je tiež ukážka toho, že predsa len jedna štátna inštitúcia tu fungovala. Ktorá? Predsa to bola Slovenská informačná služba, ktorá to odpočula, legálne odpočúvala, podľa všetkých informácií, ktorá nič nezatajovala a podstúpila informácie tam, kde mala. Príjemcom zo zákona. Teda nie len politickým personám, ale aj orgánom činným trestnom konaní. A to sa mi zdá mimoriadne podstatné. A potom ale dochádzalo k zlyhávaniu štátnych orgánov, vlastne po výmene vlády, po výmene nejaké garnitúry. A to je pre mňa hlboké sklamanie. A vidím aj to, že treba nastaviť asi systém tam, aby k takýmto zlyhávaniam jednoducho štátnych orgánov nedochádzalo. Pretože keď sa nedokázalo začať vyšetrovať takto obludné skutočnosti v čase, kedy to bolo adekvátne, v čase, kedy tak povedať bola stopa horúca, tak vracať sa k tomu po x rokoch. Koľko je to rokov? 15 rokov alebo 10 rokov, neviem koľko. No, v podstate teraz sa to len potvrdilo, že je to pravda, lebo existuje teda aj nahrávka, čo bolo napísané. Vy čo si vlastne myslíte o tej Gorile? Že sa to tak mohlo stať, ako je to tam opísané? Ako som povedal, ja som to čítal, vtedy naozaj boli z mnohých strán spochybňované tie pasáže, ktoré boli také akoby najproblematickejšie. A naozaj som nevedel, že či veriť alebo neveriť. A teraz už týmto veríte? Viete, no tak keď je to podložené nejakým akože zvukovým doprovodom, tak je to zrejme, tá argumentácia je tak silná, že asi mimoriadne ťažké ma presvedčiť o opaku. Hej, lebo vy ste boli vtedy, dá sa povedať, že čelný predstaviteľ SDKU, aj minister ste boli a tak ďalej. Ja som to nenazval, nazýval som sa seba, že úradníkom štátnym. Dobre, vysokým štátnym úradníkom, tak ste poznali aj to zákulisie, či sa to tak mohlo odohrať, ako je to tam... To by som teda nepovedal, ja som si, vždy som sa snažil venovať svojej práci zodpovedne s nasadením takým, ako som vládal. Pozadie takéhoto štýlu, tak to mi bolo naozaj absolútne cudzie a nikdy som ani o tom nepočul. Jasné. Čiže tá Bubeníková vás prekvapila, keď ste ju tam videli, či počuli a čítali? Akýkoľvek štátny úradník, ktorý by bol v podobnej pozícii, tak by ma prekvapil a sklamal. Jasné. Dobre, vy keď ste boli teda ministrom obrany, za vami nikto z Penty neprišiel? Či by ste sa náhodou neprišli porozprávať? Naozaj nie, ak si pamätáte, to bolo krátke obdobie. Viem. Ešte raz opakujem, snažil som sa vždy vykonávať svoje politické alebo štátne funkcie tak, aby som sa venoval tomu s absolútnym nasadením a práci pre štát. Vy ste potom, ako teda tá Gorila vyšla teda v roku 2011, ale už o Gorile sa tak trochu rozpadlo do roku 2008, ste stále zatrvali v SDKU. Prečo? Áno, pretože som považoval túto stranu za záruku reformného úsilia. Na Slovensku videl som, že ešte zďaleka nie sme, tak povediac,
ako štát závodov, mm-hmm. že nepatríme tam, kde by sme chceli patriť, mm-hmm. ukotvený dostatočne na západ, a zdalo sa mi, že táto sila je tá, ktorá to dokáže zabezpečiť. Mm-hmm. Keď sa prvýkrát vlastne zverejnila tá gorila, bolo to prvýkrát, kedy ste sa o nej dozvedeli, alebo v strane ste o nej počuli už predtým? V strane určite nie, ale tá šuškanda bola mimoriadne intenzívna, silná, že niečo, nejaké nahrávky alebo nejaké dokumenty sa širol v kuloároch politických veľmi dlho predtým, ale text som nevidel až do, pokiaľ to nebolo. A potom, keď sa objavil ten text, mm-hmm. tak iste ste sa o tom rozprávali v strane, pýtali mm-hmm. ste sa na to napríklad vášho predsedu Mikuláša Dzurindu a čo vám povedal? Myslím, že vtedy bola aj z jeho strany iniciatíva a hovoril o dvoch úrovniach alebo dvoch veciach. Poprvé, že zdá sa by to byť akoby nepodložené, že je to mix informácií a dezinformácií, pričom nevieme, že ktoré sú pravdivé, ktoré sú nepravdivé. No a druhá vec bola, že ako je možné, že za vlády Smeru Fica sa takáto teda hrozná kauza nevyšetrovala. A zdalo sa mi to byť akoby logické argumenty, ak to mala byť kauza Dzurindovej vlády, prečo to ten Smer nevyšetroval, mm-hmm. prečo ten Smer nedošetril. A teraz, keď už ste mimo SDK, tak ako bolo, vnímate Dzurindu, že viac menej uteka pred akýmkoľvek komentovaním tej gorily? Zasa vám to v pohode? Tak to priznám sa, že asi komentovať neviem, alebo nechcem. Neviem, že či uteká, alebo neuteká. Videl som nejaký jeho nejaký rozhovor, kde povedal svoje dôvody, hovoril o svojej nejakom postoju k tejto kauze, ale nevnímal som, že by utekal. Ešte si teraz s Dzurindom v kontakte nejako? Viete, že vôbec nie. Mm-hmm. Toho dobu už nie.